Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Cool combat. V tomto videu prejdeme level mocnejší než meč. Otváraj tajomné dvere s využitím premenných. Základná syntax, reťazce, premenné. Otvor dvere. Použij premenné s metodou say. Premenná nám umožňuje uchovávať hodnotu. Hodnotou premenné môže byť napríklad reťazec. A pod reťazcom si môžeme predstaviť nejaké meno, vetu. Napríklad do premennej. S takýmto menom sme si uložili text. Toto je veta. No a použijeme metódu say, aby náš hrdina túto vetu aj povedala. No a v tomto leveli využijeme premennú na uchovávanie hesiel, na otvorenie dverí v knižnici. No, tieto tri dvere musíme otvoriť. Do premennej password máme uložené heslo. Pôjdeme hore, doprava a povieme to heslo. Tu sa to heslo zmení. Pôjdeme doprava, dostaneme sa k týmto dverám a to heslo povieme. A máme tu zmeniť tvrdé zakodovanie, kde sa používa reťazec s metodou say na použitie premennej. Výsledok bude rovnaký. Hrdina povie toto heslo, ale taká je naša úloha. Zmeniť tvrdé zakodovanie na premennú. Tu opäť meníme to heslo. Takže sa posunieme k posledným dverám. Povieme hodnotu tej premennej. Reťazce používame s úvodzovkami, premennú používame bez úvodzovky. Premenná to je vlastne odkaz na miesto pamäti, kde sa uchováva nejaká hodnota. Spustiť. Obrevu. Lurberka. Stešeho. Hotovo. Nikdy nepodceňuj silu pera. Táto lekcia bola venovaná premenným. Ako som už povedal, premenná je vlastne odkaz na miesto pamäti, kde uchovávame nejakú hodnotu. Buď textovú, reťazec, alebo aj číselnú hodnotu. Premennú si môžeme predstaviť aj ako nejakú krabicu od topánok, na ktorej je napísané meno tej premenny a vo vnútri je nejaký lístok s hodnotou tej premennej. V našom prípade by bolo na tej krabici napísané slovo password. A keď sme tú krabicu odvorili, tak tam nájdeme konkrétne heslo na papieriku.